14. decembra sa v telocvični základnej školy na Bernolákovej ulici v Holíči konalo záverečné kolo školskej krajskej streleckej ligy. Súťažiacich žiakov a ich trénerov z piatich základných škôl Trnavského kraja privítala riaditeľka hostiteľskej školy a členovia organizačného týmu. V stále sa zvyšujúcej konkurencii holícky strelci pod vedením Milana Vymyslického obstáli na výbornú, Vybojovali spolu 14 medajlových či pohárových ocenení vrátane toho najcenejšieho. V rámci čtvrtého kola školskej krajskej streleckej ligy Trnava sa medzi jednotlivcami stali víťazmi svojich kategórií Monika Havelková zo základnej školy Bernolákova-Holíč, Gabriela Mikušová zo ZE Štrakovice, Timo Nespala zo Skalickej ZE Žvajanského a Michal Ružička z Holíckej základnej školy Bernolákova. A družstvo tejto školy v zložení Michala Ružička, Monika Havelková, Jozef Svítek sa stalo víťazom medzi družstvami a získalo putovný pohár Ešeska Beta Holíč. Zároveň si vybojovalo prvenstvo v celkovom poradí tohtoročnej školskej krajskej streleckej ligy. Ocenenia za celkové prvé miesto v kategóriách jednotlivcov si odnesli Holíčanka Monika Havelková Gabriela Mikušová zo ZEŠ Trakovice, Timon Nespala zo Skalické ZEŠ Vajanského a Michal Ružička z domácej ZEŠ Bernolákova, ktorý sa s celkovým ziskom 857 bodov stal najlepším strelcom.